Urobte si pari, urobte si pari. Tak youtuber. Ten to menší. Nie, to mu fiel lasy. To je youtuber, fiel. Nie, ešte nie, ale... Poprosím. Na čo? Na čo to zahodí? Nie, nebudeš pieť, čo piť. To bude piť. Áno, áno. Sme radi, že sa znovu odnovili. Určite sa nájde nejaké hodné miesto. Je strašne pekný. Je veselý, žiarivý. Tak, ešte nie sme všetci usadení. To nie je možné, aby som sa to nie je možné.